do té války jel na mesku klaun. Než hledí si stáh, tak z výrazu tváře bys nepoznal lháře, co zakrývá strach. Tiše šeptal při té hrůze Inter arma silent muze, místo zvonku cinkal brněním. Král do boje táh, do veliké dálky a s ním do té války jel na mesku klaun. Král do boje táh a sotva se vzdálil, tak vesnice pálil a dobýval měst. Klaun v očích měl hněv, když sledoval žháře, jak smívali v páře prach s rukou a krev. Tiše šeptal při té hrůze Inter arma silent muze, místo loutny držel v ruce meč. Král do boje táh a sotva se vzdálil, tak vesnice pálil a dobýval měst. Král do boje táh s tou vraždící lůzou, klaun třásl se hrůzou a odvedl tu kůl. Když v noci byl klid, tak oklamal stráže a nemaje páže, sám burcoval lid. Všude křičel do té hrůzy, ve válce, že mlčí muzy, muži by však mlčet neměli. Král do boje táh s tou vraždící lůzou, klaun třásl se hrůzou a odvedl tu kůl. Král do boje táh a v červáncích vlídných střel na čele bídných, jak vstříc jde mu klaun. Když západ pak splál, tok potoku temněl, klaun tušení neměl, jak zahynul král. Kde kdo křičel při té hrůze Inter arma silent muze, krále z toho strachu trefil šlak. Klaun tiše se smál a zemřela dále a neměla krále. Klaun na loutnu hrál, klaun na loutnu hrál, klaun na loutnu hrál. Priatelia, moje meno je Ľuboš Žársky, toto je Monika Gavlasová z nezávislej občianskej iniciatívy Slobodné Kysuce. Aj nám cťou vás privítať už na 5. protestnom zhromaždení Slovensko je Európa v spolupráci s občianskym združením Mier Ukrajine. Mimochodom, to, čo vidíte po mojej ľavej ruke, je projekcia priamo z námestia Slobody v Bratislave. Priamy prenos. Priatelia, venujte prosím pozornosť niektorým bezpečnostným poznámkam. O našu bezpečnosť sa dnes starajú príslušníci okresného oddelenia policajného zboru v Čadci a mestskej polície Čadca. Ďakujeme, že ste tu s nami.
Rovnako ďakujeme aj zástupcom Domu kultúry v Čadci za poskytnuté pódium a súčinnosť. Priatelia, ako zvyčajne sme sa tu stretli s cieľom dať najavo náš názor rázne, ale slušne. Prosím vás, ak by sa niekde vyskytli provokácie, nejakí nespokojní ľudia, prosíme vás, nereagujte, vzdialte sa od tohto zdroja provokácie a dajte vedieť buď najbližšiemu policajtovi alebo najbližšiemu členovi usporiadateľského tímu. Členovia usporiadateľského tímu sa pohybujú medzi nami a sú označení reflexnými vestami. Ďakujem za pozornosť. Priatelia, sú to už 2 dni, čo sme sa stali obeťami výjazdového rokovania vlády vo Vysokej nad Kysucou. Niečo nám k tomu povie aj Monika. Dobrý večer, alebo už ahojte. Nie som si úplne istá tým oslovením, ale niektorých už poznám. Stretávame sa tu 5. krát. A tento týždeň na svojou návštevou poctil aj náš pán premiér a zástupcovia vlády, ktorí nám prišli priniesť na Kysuce strategické investície. Čo si o tom myslíte? Hanba. Presne tak, je to hanba. Strategickými investíciami sú revitalizácia cintorínov, oprava plotov, revitalizácia zákrsty, vybudovanie strelnice pri cyklochodníku, takže veľmi pekne vám ďakujeme. Náš región bude po týchto investíciách konečne prosperovať. Fuj! Zdieľame podobný názor. Priatelia, tentokrát pre vás naši dramaturgovia pripravili naozaj bohatý program, preto len v krátkosti prečítame vyhlásenie, ktoré dnes pre nás pripravilo Občianske združenie Mier Ukrajine ako spoločné vyhlásenie občianskych iniciatív na Slovensku. Dovolte mi teda prečítať nové vyhlásenie, ktoré sa týka nového návrhu zákona o mimovládkach. Ak tento zákon prejde, mimovládky budú čeliť šikanovaniu v administratíve, pokutám, ale najmä zásahom a kontrole zo strany štátu, ktoré pripomínajú komunistické praktiky. Štát chce zbierať údaje nielen o štatutároch, ale aj o členoch mimovládnych neziskových organizácií. Ministerstvo vnútra by vďaka novému zákonu mohlo zrušiť nepohodlné organizácie bez rozhodnutia súdov, len aby umlčali kritické hlasy. Prijatie tohto zákona bude definitívnym signálom odklonu Slovenska od Európskej únie a nasmerovania na Rusko, lebo to už nie je o fotkách Fica s Putinom, ktoré sa dajú zľahčovať rečami o energetickej bezpečnosti, ale o právnych aktoch, ktoré fakticky obmedzujú občianske slobody na Slovensku. Naše slobody. Takto postupoval aj Putin v roku 2012 po protestoch v Moskve. Nasledovalo prijatie zákona proti mimovládkam o zahraničných agentoch. V tom čase len s pokutami. Dnes s trestami odňatia slobody do 5 rokov. To, čo sa začalo zákonom proti mimovládkam, sa v Rusku skončilo brutálnou diktatúrou na čele s vojnovým zločincom Putinom. Toto na Slovensku nesmieme dopustiť. Všetci si musíme uvedomiť, že toto je najväčšia výzva a bitka pre občiansku spoločnosť od mečiarovských čias. Boj za naše práva sa musí stať našou prioritou. Náš odpor musí byť koncentrovaný a systematický. A musíme veriť, že to spoločne dokážeme. Len tak zvíťazíme. Vyzývame z tohto miesta poslankyne a poslancov Národnej rady, aby návrh zákona odmietli. Nie ruskému zákonu proti aktívnym občanom.
Nie ruskému zákonu proti mimovládkam. Slovensko je Európa. Privítajte prosím na pódiu našu prvú rečníčku, doktorantku z Fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied, pani Moniku Bírovú. Ďakujem krásne. Milé Kysučanky, Kysučania a ľudia demokracie, dobrý večer vám všetkým. Je mi cťou a radosťou byť tu dnes medzi vami a prispieť svojimi slovami ku pokojnému a slušnému vyjadreniu nespokojnosti s aktuálnou situáciou v našej krajine. Hneď na úvod je dobré si zopakovať, že sme tu všetci, aj ja, prišli slobodne, zadarmo, alebo bez odmeny vo forme gulášu alebo karafiátu. Nie sú nám totiž ľahostajné problémy nášho štátu alebo vzťahy s našimi najbližšími susedmi a to, aké miesto máme pri európskom stole. Milé babky a detkovia, ktorí ste volili strany sľubujúce 13. dôchodky, viete, že teraz kvôli tomu štát musí vyťahovať viac peňazí od vašich vnukov a detí? Samozrejme, že vám všetci doprajeme 12 riadnych dôchodkov za rok, tie si bez pochyby zaslúžite. Ale na druhú stranu sa náš štát rúti do kolapsu a ak bude bezbreho rozdávať z prázdnej kasy. Na výdavky si dokonca musí draho požičiavať. Vládnu nám totiž populisti, ktorí len hrabú na zlaté vane alebo vily pri mori. A namiesto práce pre našu krajinu sú len v politickej kampani a rozdávajú iba tam, kde im to priniesie body v prieskumoch. No a čo, že tak zvyšujú počet občanov na hrane chudoby? A že už aj teraz atakujeme chvosty rebríčkov a štatistík, to je len detail v novinách. Pre mňa osobne je touto dobou nákup v potravinách depresívnym a drahým zážitkom. A to ani nie som slobodnou matkou, ktoré sú drahotou ohrozené ešte viac. Pritom si pamätáme reči o tom, ako bude dobre, budú lacné energie a lacné potraviny, lebo len oni to vedia zariadiť. Realita je však výsmechom do tváre. A ja sa pýtam, čo sa musí stať, prípadne zdražieť, aby voličom týchto strán sa konečne otvorili oči. Všimli ste si, že na billboardoch už sa nepíše nič o lacných potravinách? Mnohé rodiny už tento rok pocitili prázdnejšie peňaženky kvôli zníženým daňovým bonusom na deti a budúci rok ich čaká ďalšia rana. Vláda plánuje zrušiť daňové bonusy pre tých, ktorí si len čas svojej výplaty zarobili v zahraničí. Pritom na Kysuciach je veľa tých, ktorí za prácou denne prekračujú severné hranice, aby tak uživili svoje rodiny. Keď sa zase pozrieme južným smerom, tak je otázka o budúcnosti našich automobiliek, nakoľko sú plánované masívne clá v Amerike. A pritom naši vládni predstavitelia sa tak veľmi tešia z výsledkov amerických volieb, až zabudli, ako dokážu zdevastovať našu ekonomiku. Nedá sa mi sarkasticky povedať inak ako to, že tu máme raj na zemi a my mladí by sme v tejto stabilite mali mať aspoň po 5 detí. A čo sa sťažujeme a prečo utekáme do zahraničia? V skutočnosti nám neškodí žiadna zlá propaganda z Bruselu, ale narastajúce zadlženie štátu a čoraz viac jeho chudobných občanov. Smutné je pokrytectvo vládnych predstaviteľov o tom, ako nebezpečný je pre nás Západ, ale zároveň bažia po európskych peniazoch, hlavne do svojej kapsy alebo spomínaný deal. Bez peňazí z Európskej únie by sme si pritom nemohli dovoliť žiadne veľké investície do infraštruktúry, modernizácie nemocníc, opravy ciest, škôl či železníc. Buďme všímaví a kriticky k týmto, ktorí majú prázdne sľuby. Poslanci a členové vlády pritom získali svoj mandát a prácu iba vďaka našim hlasom. Súčasný stav ale predstavuje presný opak a vstýčený prostredník všetkým občanom. Koľkokrát zasadal parlament v tomto roku alebo rieši vláda problémy Slovenska? Alebo aktuálne skôr kšeftuje s miestami na ministerstvách a riadny chod parlamentu je len na papieri.
Nie západné propagandy, ale vládne kroky sú dôvodom, prečo Slovensko upadá. Mimochodom, viete, čo je horšie ako to, že máme veľmi hlboko do peňaženiek? Je to nedôvera a polarizácia naprieč spoločnosťou. Politici cieľene útočia na určité skupiny obyvateľstva, pritom niektoré z nich ani nemajú rovnaké práva ako zvyšok spoločnosti. Rozdeľujú nás na tábory slnečkarov, liberálnych fašistov, vojnových štváčov a iba sebe pripisujú to pravé národné cítenie a garanciu slobody a stability. Keď ich začneme konfrontovať s realitou, začnú byť nervózni, hapkať a ukazovať na niekoho iného. Skrátke by sa to dalo zhrnúť ako na to, keby niekto v Kysuci plašil žraloky a chválil sa tým, aký je prezieravý a žikovný, pritom všetci vieme, že v Kysuci žiadny žralok nebude. Polarizácia rozkladá samotné základy spoločnosti a namiesto hľadania riešení sa utápame v nenávisti a vzájomnom obviňovaní. V takejto atmosfére sa ľahko presadzuje autokracia, pretože rozdelená spoločnosť je ľahko ovládateľná. Ako z toho von? Musíme si uvedomiť, že hrozbou nie sú menšiny, ale tí, ktorí na ne ukazujú. Musíme sa prestať nechať manipulovať lacnými heslami a začať viesť dialog aj s našimi oponentami. Nehľadajme medzi sebou rozdiely, ale stavajme na tom, čo nás spája a v čom sa vieme zhodnúť. Spoločnosť, ktorá je schopná diskutovať, kriticky myslieť a hľadať kompromisy, je odolnejšia voči populizmu a klamstvám. Každý krok k väčšej solidarite, rešpektu je krokom k zdravej a silnej spoločnosti. A zároveň je to kľúčom k našej budúcnosti. Nie je lepšej vizitky tejto vlády, ako je jej početná skupina dezinformátorov a šíriteľov klamstiev. Dnes my sme očakávali, že politici budú stáť na strane faktov, vedy a rozumu, no namiesto toho vidíme opak. Prekrúca sa história či guľatosť zeme. Ako inak si vysvetliť, že medzi ich hlavné hviezdy patria ľudia, ktorí popierajú základy vedeckého poznania a nahradzujú ich konšpiráciami a primitívnou demagógiou? Páni, tie heslá z vašich billboardov ste si pomýlili s heslami zo stredoveku. Hlásite sa k modernému štátu, ale pritom ste skupina mizogínov, ktorí by pokojne schválili aj upaľovanie čarodejníc na hraniciach. Že nie? Stačí si pozrieť vaše vyhlásenia, kde sa na ženy osočujete vulgarizmami a keď vás vyzvú na ospravedlnenie, tak k jazyku ešte pritvrdíte. Ak si ktokoľvek dovolí nesúhlasiť s vašimi výrokmi, spustíte vlnu z prostého osočovania, agresie a osobných útokov. Pritom povýšenie hlúposti nad rozum nemá v modernej európskej spoločnosti čo hľadať. Buď si zvolíme cestu vedy, zdravého rozumu a pokroku, alebo sa necháme strhnúť vlnou tmárstva, ktorá nás posúva späť o celé 10 ročia. Je to na našom rozhodnutí. Výsmechom do tváre vedy je aj splnomocnenec pre prešetrenie pandémie. Áno, musíme sa pozrieť na to, čo sa počas pandémie zrobilo zle a poučiť sa z chýb, lebo ich bolo mnoho, ale to neznamená, že budeme počúvať tlačovky nejakého ukrivdeného ortopéda. Jeho odborná prax je záhodou, ale za to veľmi dobre poznám vedeckú prácu svojich kolegov z oblasti biológie, virológie a epidemiológie. Ich vedecké výsledky sa neopierajú o pocity či domnienky, ale o roky výskumu a výsledky im hodnotia zahraniční odborníci. Tak to má byť! Nie sú to konšpirácie, šírenie tandemom ľudí, ktorí za všetkým vidia svetové sprisahanie. Aj by sme sa pousiali nad pokusmi pána splnomocnenca, keby neohrozoval zdravie ľudí. Pritom už tu na Čerčianskom gymnáziu nás naučili dostatok informácií z biológie, aby sme dokázali ľahko odponovať takýmto bludárom.
Smutné je, že v súčasnosti sa na Slovensku zvyšuje počet chorôb z nízkej zaočkovanosti a zo zahraničia prichádzajú dokonca správy aj o úmrtiach. Očkovanie nie je čipovanie ani manipulácia obyvateľstva, ale výdobytok vedy, ktorý zachraňuje životy. Sama som ako dobrovoľník počas pandémie na bratislavských kramároch denne stretávala vážne prípady korony a aj pseudohrdinov, ktorí utekali na revers z nemocnice, aby ich druhý deň doviezla sanitka a vyfasovali rovno hadicu do krku. Trhalo mi srdce, keď tam umierali ľudia, ktorí aj v poslednej chvíľke svojho života odmietali uveriť v existenciu korony. O agresii na mobilných odberových miestach snaď ani netreba veľmi hovoriť. Naozaj si musíme vážiť viac zdravotníkov, ktorí nešíria klamstvá alebo správy o kukurici spoza rečníckych pultíkov, ale každý deň bojujú o naše životy v lekárskych plášťoch alebo ochranných oblekoch. Záverom mi nejde vynechať dôvod, prečo tieto protesty začali. Náš sused, suverénna Ukrajina, sa už roky bráni nevyprovokovanej vojenskej agresii zo strany Ruska. A na Slovensku je príliš veľa tých, ktorí toto spochybňujú a najradšej by mali rovno Rusko na východných hraniciach. Týmto fanúšikom by som odporúčala si doštudovať dejepis a navštíviť Ukrajinu. Zistili by, že Ukrajina má dlhšiu a bohatšiu históriu ako Rusko a zaslúži si sadnúť za jeden veľký spoločný európsky stôl. Ja som na rozdiel od predstaviteľov našej vlády s ich silnými rečami a slabými skutkami vycestovala pred 2 rokmi na Ukrajinu do Kyjeva. A viete, čo som tam videla? Videla som tam krásne a vyspelé mesto zjazvené vojnou. Pred katedrálami boli odstavené šroty aut, tankov, ale takisto aj rozstrieľaný vagón, ktorý evakuoval civilistov. Videla som a cítila som tú túžbu miestnych po normálnom živote, ktorý tu vedieme aj my, aby sa nemuseli noc čo noc skrývať v stanici metra pred bombovými útokmi. A zároveň, áno, aj v Kyjeve je vojna, ak si to teda ešte niekto nestihol všimnúť. Silný zážitok som si odniesla aj zo stanice v Užhorode, kde som čakala na autobus naspäť na Slovensko. V jednom okamihu sa rozoznela hymna. Celá stanica stála na nohách a spievali. Až som im popravde trochu závidela tú ich hrdosť, lebo si spomenieme na ten škandál s našou hymnou a bolo mi smutno a trápne. Hymna nemá rozdeľovať spoločnosť, majú spájať a má byť obrazom hrdosti. Ešte jednu skúsenosť spomeniem. Všetci vieme, ako slovenské vlaky meškajú. Aj ja som dneska mala tú skúsenosť. Tak predstavte si, že podľa tých ukrajinských si môžete nastavovať hodinky. A pripomínam, že bomby padajú na Ukrajinu a nie na slovenské vlaky. A každému chcimírovi odporúčam vžiť sa do predstavy, že by musel z hodiny na hodinu utiecť zo svojej krajiny a v susednom štáte by ho namiesto privítania mu začali nadávať, že im kradne prácu a že si za tú vojnu môže sám. My, čo tu dnes stojíme, vieme, že sloboda a demokracie nie sú samozrejmosťou a treba ju neustále brániť. Z tejto snahe zotrvajme tu na Slovensku, ako v tejto snahe zotrvávajú 100 000 ľudí aj po celej Európe, ktorí pravidelne vychádzajú tiež na ulice. Nie sme v tom sami. Ďakujem vám za pozornosť a odvahu. Šírte lásku a nie hoaxy. Veľmi pekne ďakujem Monike za jej príhovor a dovolte mi privítať Jara Cabadaja, fotografa, programátora a stále viacej optimistu ako pesimistu.
Pekný podvečer vám prajem. Protestov sa zúčastňujem už od dnešnej revolúcie. Bol som na protestoch Gorila, kde vtedy fakt riadne mrzlo a keby na nás vtedy poslali vodné dela, bolo by to veľmi zlé. Po smrti Jána a Martiny som chodil na protesty za slušné Slovensko, zúčastňoval som sa na spomienkových akciách k výročiu Nežnej revolúcie. Bol som na protestoch proti trestnému zákonu, proti novej ministerke kultúry a teraz aj na tejto sérii protestov, či už v Žiline alebo tu v Čadci. Ale aj tak, ako fotograf sa určite cítim lepšie na druhej strane mikrofónu a ešte pred 2 týždňami by som si ani nepomyslel, že ja ako dosť veľký trémista by som tu takto pred vami stál. Takže ak sa mi teraz trasie hlas, nie je to od zimy, ale od trémy. A čo ma prinútilo sa tu ukázať? Samozrejme, že je to hlavne aktuálna politická situácia, ale o tom budem viac vravieť o chvíľku. Som tu aj kvôli spoluorganizátorom, keďže chceme, aby sa zoznam rečníkov veľmi neopakoval, tak som prebral štafetový kolík aj ja. Ďalej som tu aj preto, lebo dosť ľudí, ktorých sme oslovili, povedalo, že sa boja vystúpiť. Ja im rozumiem, ale je mi smutno z toho, že kde sme sa to dostali, keď sa ľudia boja vyjadriť svoj názor z obavy o svoje zamestnanie alebo z obavy pred vyhrážkami. Ale ako odpovedala jedna známa, keď sa jej pýtali, či sa nebojí verejne vystúpiť. Ak by som sa tohto mala báť a mal by mi hroziť postih, tak tu naozaj už nechcem žiť. A ona a ja tu chceme žiť. Nechceme utekať pred zlými politikmi, chceme, aby ušli oni, tí zlí politici, a neškodili ľuďom na Slovensku. A ešte tu stojím aj kvôli hejterom z Facebooku. Troška ich podrážiť, aj aby im zase o kúsok viac navrela žilka. V komentároch na Facebooku je často otázka, kto tieto protesty platí, čo za to zúčastnení dostali. Dokonca som už počul, že za vystúpenie na pódiu dostávajú ľudia 5 000 eur, za organizovanie 30 a za účasť na proteste 20 eur. Keď im položím otázku, či to vie dotyčný dokázať, lebo ináč môže ísť o trestný čin ohovárania, už sa dotyčný neozve. Maximálne bol pokus o odpoveď, že ja nedostávam nič, ale ostatní áno, ale taja mi to. Ako jeden zo spoluorganizátorov vravím, že nedostávame nič, no možno mi to taja. Máme transparentný účet, na ktorý si sami posielame peniaze a z toho zabezpečujeme prenájom pódia, ozvučenie udalostí, prevoz techniky, reflexné vesty a prípadne cestovné náklady pre hostí mimo Kisúc. Ďalej v komentároch býva, že na protestoch sú len malé deti alebo ľudia, čo nesledujú politiku. Hoci mi mnohí vravia, že vôbec nevyzerám na to, že budúci týždeň budem oslavovať 50-ku, tak neviem, či sa ešte rátam k malým deťom. A ak chcú dostať od mojej manželky lopatou po hlave, nech jej povedia, že nesledujem politiku. Ale aj ďalší členovia organizačného tímu sú skôr v tom zrelšom veku ako mladí. Aj väčšina zúčastnených na proteste býva vo veku 40 a viac, a na moju radosť tu často vidím aj mnoho dôchodcov, ktorí sa nenechali oblbnúť peknými rečami o dôchodkoch a vlakoch zadarmo. Ďakujem. Ale aj tak nerozumiem tej výčitke, že na protesty chodia mladí ľudia. Veď aj tí majú právo vyjadrovať sa k týmto veciam. Veľa z nich je v politike lepšie zorientovaných ako mnohí internetoví hejteri s absolvovanou vysokou školou života. Tiež nám v komentároch vyčítajú vulgárnosť a rozoštvávanie. Jediné 2 skandovania, ktoré by sme mohli k tomu troška priblížiť, tu boli: dosť bolo Fica a podržtaška. Toto oslovenie Pellegriniho je však určite menej úražlivé, ako ho oslovuje sám Fico na chate v Čifároch. A vraj ani nevieme, prečo sme tu. Je toho veľa, tak za seba spomeniem niekoľko vecí. Nepáči sa mi, čo robí táto vláda. Ťahá nás preč z Európskej únie, do ktorej ja chcem patriť. Samozrejme, že Európska únia schválila aj veci, s ktorými nemusím súhlasiť, ale ani s manželkou nesúhlasím vo všetkom na 100% a sem tam sa aj pohádame, ale hľadáme riešenie tohto problému. Nepáči sa mi, ako sa tu ohýba právo na spravodlivosť.
Vám sa páči, že niekto, kto bol obvinený a mal sa postaviť pred súd, zrazu dostane oslobodenie od stíhania cez paragraf 363, že sa skrátila premlčacia doba na ekonomické trestné činy na 3 roky? Predstavte si, že vás niekto oberie o peniaze, ale kým sa začne súd, tak uplynie premlčacia doba a vy už svoje peniaze neuvidíte a páchateľ nebude potrestaný. A toto nie je len... Pardon. A toto nie je len hypotetické, už sa to naozaj deje. A pri pomalosti našich orgánov tie 3 roky prejdú veľmi rýchlo. Mnoho ľudí si neuvedomuje, že úplatok, ktorý niekto zaplatí za predraženú zákazku, nie sú peniaze politikov, ale to sú naše peniaze, ktoré sa vyzbierali cez dane a odvody. Na to si spomente, keď budete čakať 3 a viac mesiacov na CT vyšetrenie. Alebo keď budete stať v kolóne do Žiliny kvôli neexistujúcej diaľnici. Alebo nadávať, že staničná budova stále vyzerá stále horšie a horšie. Áno, zachytil som, že na nej asi umývajú okná, ale to ju nezachráni. A čo je pre mňa úplne nepochopiteľné je, že existujú iné trestné sadzby, ak ide o peniaze Európskej únie a iné, ak ide o naše slovenské peniaze. Tie cudzie rozkrádať nemôžeme, ale naše áno, za tie naše kúpime menej, alebo tým chce vládna koalícia povedať, že si neváži peniaze, ktoré jej občania odovzdávajú vo forme daní a odvodov a že legalizuje naše okrádanie? Smero Hlas v predvolebnej kampani sľuboval, že ich zvolením sa ukončí chaos, ktorý tu bol za Matoviča. A aká je skutočnosť? Po tom, čo sa bývalý predseda Národnej rady odpratal na reprezentatívnu funkciu, o ktorú vôbec nemal záujem, to o 18 dní bude už rok, čo nemáme predsedu Národnej rady, čo je druhá najvyššia ústavná funkcia po prezidentovi. Pričom kompetencie predsedu Národnej rady sú značne veľké, keď napríklad v čase, keď Slovensko nemá právoplatne zvoleného prezidenta alebo prezident nie je zo zdravotných dôvodov schopný vykonávať svoju funkciu, prechádzajú na predsedu niektoré prezidentské právomoci, napríklad právomoc vymenovať a odvolávať členov vlády. Ešte raz to zopakujem, už takmer rok nemáme predsedu parlamentu. Takto si oni vážia ústavu? Teraz je moderné slovo konsolidácia. Kedysi sa tomu vravelo uťahovanie opaskov. Ja by som s tým nemal problém, keby som vedel, že sa tie ušetrené peniaze použijú na rozumné veci. Ale keď počujem, že sa plánuje výstavba olympijskej haly v Šamoríne, je schválená doživotná renta človeku, ktorý je pre mňa najhorší slovenský politik. Keď čítam, že Kaliňák chce nakupovať vojenskú techniku za milióny bez ohľadu na potreby armády a idú sa nakupovať košele vyrobené z kávových zrn, a že máme také zbytočné ministerstvo, na čelo ktorého je vymenovaný tak nekompetentný človek, že dokonca aj Garyho spolubývajúci nevydržal a povedal mu: stávate sa ministrom nie preto, že by ste sa oblasti športu a cestovného ruchu dlhodobo venovali, to však neznamená, že nemôžete byť dobrým ministrom. A potom si ešte vymyslia výjazdové rokovania vlády a rozdávajú peniaze, ktoré vybrali od nás na daniach, pričom sa snažia vzbudiť dojem, ako keby to dávali z vlastného vrecka. Ale príčetnému človeku to pripomína scénu, keď despotický kráľ z rozprávky hádže poddaným Ducati. A práve kvôli takýmto veciam nechcem dať tomuto štátu dobrovoľne ani euro a nemám záujem konsolidovať. Môj bývalý šéf, ktorý začal podnikať ešte za Mečiara a keďže obchodoval so zahraničím, musel sledovať, čo Mečiar povie, lebo vtedy sa takmer s každým jeho činom menil kurz koruny, tak aby vedel, či nakúpiť alebo predať libry. A vtedy môj šéf vravel, že najlepšia vláda je taká, o ktorej človek ani nevie, lebo to znamená, že nemá žiadne spory a kauzy, ale pracuje pre spokojnosť občanov. Želajme si aj my takúto vládu a premiéra. A nakoniec, po každom proteste sa nás pýtajú, či bude protest aj na budúce. Ja vždy vravím, že verím, že nie, že Fico dovtedy hádam už odstúpi. Tak dúfam, že vás tu už na budúce neuvidím. Ďakujem, dovidenia.
Ja sa obávam, že vás tu ešte na budúce uvidíme, ale ďakujem Jarovi. Nášho ďalšieho rečníka sme získali vďaka pokračujúcej a rastúcej spolupráci pomedzi partnerskými mestami v rámci protestov. Ako ďalší vystupuje publicista, stand-up komik, hudobník a organizátor protestov v Banskej Bystrici, malý cynik Jakub Poller. Čaute priatelia, zdravia vás nepriatelia štátu z Banskej Bystrice, ako nás označil Hranol priamo v parlamente. Zahráme vám dneska tuto s mojím gitaristom dve pesničky. Bude to tak, že najprv zahráme jednu, potom dačo poviem, potom zahráme druhú a snáď to bude v pohode, aspoň ako Kolárovci. Modli sa a tancuj, do smrti pracuj, ráno z istoty ti zajtra sociálne dám. Ľudia majú nárok na pár sociálnych dávok, či z toho Ježiš si nepamätám. Hodinky za 50 litrov, asistentka z predných strán magazínov pre pánov, dievča z reklamy na Zetor, blowjob is better than no job, and all whore is better than no more. A táto je mladá a vie, čo má rada, tučný a veľký stav tvojho konta. A noc je mladá a mladá má výdrž, trojitý bypass vraví ti vydrž. A v tvojom veku nič nie je na tom, keď pri sexe stlačíš panic button. Doktor sa ti vyhráža infarktom, ak niečo nespravíš so stresom. A na prd ti bude 200 pade mega, keď skončíš rovnako jak Vincent Vega. Počúvaj brácho, hneď zajtra ráno chod niekam ďaleko prednášať právo. Nie je nás málo, čo máme málo, a bez teba by sa nám lepšie spalo. Brácho, hneď zajtra ráno chod niekam ďaleko prednášať právo. Nie je nás málo, čo máme málo, a bez teba by sa nám lepšie spalo. Brácho, hneď zajtra ráno chod niekam ďaleko prednášať právo. Nie je nás málo, čo máme málo, a bez teba by sa nám lepšie spalo. Ďakujeme priatelia, je skvelé, že je vás tu toľko, hoci za nami teda nehrajú tí Kolárovci. Volal som s mojim kamošom, kysuckým kapitánom Jurajom Plichtikom, ktorý u vás tiež bol rečniť a veľmi si to tu pochvaľoval, a vraj až na nejaký malý incident s miestnym dezorientovaným vtákom, konkrétne drozdom, je tu výborná atmosféra. Musím mu jednoznačne dať za pravdu. Priatelia, včera som sadol do auta a išiel natankovať lacný benzín, aby som sa po opravených cestách prepravil do obchodu, kde som nakúpil lacné potraviny. Na obed som si z katastra vytlačil list vlastníctva a neskôr som sa porozprával so susedovými deťmi, ktoré prišli zo školy až po obede, lebo školám nikto neposiela bombové hrozby z ruských mailov. Večer som si v telke pozrel kultivovanú diskusiu politikov, ktorí sa každým slovom snažili navodzovať v diskusii pokoj, a hlavná téma ich diskusie bola úspešná európska integrácia Slovenska. A potom som sa zobudil. Zobudil som sa do reality, do rána, ktoré zas a znova potvrdilo, že naši vládni predstavitelia nie len, že nevedia nič o svojich rezortoch,
no odmietajú prijať aj čo i len zrnko zodpovednosti. Naopak, neváhajú zneužívať ľudské tragédie z vlastnému prospechu. Neváhajú šíriť hnus a nenávisť a vlastné pokrútené amorálne predstavy. Priatelia, zobudil som sa do Slovenska, kde nás vláda úplne očividne ťahá do diktatúry a do područia prašivého Ruska, a to len preto, aby si zabezpečila beztrestnosť. Do Slovenska, kde vládni predstavitelia na čele s premiérom nie len, že nedoručili ani jeden jediný predvolebný sľub, ani sľubovaný pokoj, no snažia sa nám zobrať aj to najcennejšie, čo máme, našu slobodu. Nechcem ruský svet. Videl som, ako vyzerá naživo v Buči a v Irpini, v Chersone, v Záporiži, v Charkive, v zime v Kyjeve počas najhoršieho bombardovania. Kam vkročí noha ruského vojaka, zanechá za sebou len spúšť, zmar, beznádej, bordel a masové hroby. Mohol by to na vlastnej koži zažiť aj Robert Fico, no tomu stíska polky takým štýlom, že to udrží maximálne do Užhorodu. Hanba všetkým zbabelcom! Priatelia, ďakujem vám. Najmä vďaka vám, čo neúnavne chodíte na zhromaždenia, viem, že Slovensko je úplne iné, akého chce mať Fico a jeho banda nedostatočných vexlákov. Vďaka vám viem, že Slovensko je slobodné, odvážne a neúnavné. Vďaka vám viem, že Slovensko nie je stratené, ani hlúpe, ani plné nevzdelancov a primitívov. Vďaka vám viem, že v tom nie sme nikto sami, že spolu nás je viac a že Slovensko je plné skutočných vlasteniek a vlastencov, ktorí vedia, že láska k vlasti neznamená nenávisť. Láska k vlasti totiž znamená lásku k spoznávaniu blízkeho aj vzdialeného. Priatelia, nebojím sa. Nebojím sa, lebo viem, že keď sme spolu, žiadne zlo nakoniec nemá šancu. Vláda sa nás bojí. Veď Fico nemá odvahu ani ísť do Kyjeva, kde je podľa neho úplne normálny život. A keď sa bojí ísť do Kyjeva, ako by sa nemohol báť ľudí na námestiach? Priatelia, musíme vydržať a musíme to dokončiť. Lebo keď nie my, nikto iný to za nás nespraví. My všetci sme tí, na ktorých sme čakali. Priatelia, v Bystrici máme ešte takú malú tradíciu, lebo teda náš pán premiér, on má strašne slabé srdce a veľmi ho rozčuľuje, keď sa skanduje, že Fico do basy, tak my teda vzhľadom na to, že chceme, aby bol čo najzdravší a dožil sa eventuálne toho spravodlivého súdu, ktorý ho čaká, tak my skandujeme, že Fico klobásy. Tak by som bol rád, keby ste si to so mnou zaskandovali trochu pred tou druhou pesničkou. Fico klobásy, Fico klobásy. Fico klobásy, Fico klobásy, Fico klobásy. Výborné. Ďakujem. Mám so sebou ešte aj pár odznáčikov klobásových, tak ak chcete, tak si ma iba niekde odchyťte a ja to rozdávam za dobrovoľný príspevok. Že sme naivní, život máme ľahší ako ničo stále robili, lebo inak sa žiť nedá. Sme zažili ich rozvody pre malicherné dôvody, keď hodili nás do vody a plávali
zmeny a zo chlastov otcovia, ktorí v kruhu rodiny cez noc nevydržia. Vravia, že sme primladí a vojna by sa zišla nám. Chlap má vedieť zarobiť a stará nech sa stará. Sme zažili ich domily a všetko, čo porobili, a keď nechceli, nás ranili a zostali sme sami. Vďaka Čaca, vydržte s mestom spolu! Jakub, ďakujeme, bol si úžasný. Keby si chodil častejšie, myslím, že by nás to začalo aj baviť. Dovolte mi privítať ďalšiu rečničkou, ktorou je pani doktorka Jarmila Majáková, profesionálna sociálna pracovníčka, členka sociálnej a zdravotnej komisie. Nech sa páči. Dobrý večer, Kisuce. Dobrý večer, Čaca. Volám sa Jarmila Majáková a 52 rokov som Kisučanka. Nikdy som nebola politicky činná, zdôrazňujem, že na protesty chodím z vlastnej vôle a za môj prejav mi nikto neplatí. Pohoršujú ma klamstvá, ktoré sa o rečníkoch a organizátorov protestov šíria. Som rada, že môžem využívať ešte svoje právo verejne sa zhromažďovať a takto dávať spätnú väzbu súčasnej vláde, ktorá podľa mňa koná proti občanom Slovenska. Vláda Slovenskej republiky. Myslím si, že by ste nemali dostávať plat, pretože okrádate a klamete občanov, blicujete a nezasadáte, neriešite dôležité, šírite hoaxy a dezinformujete, podnecujete nenávisť a xenofóbiu. Nemáte odbornosť, platíte eštebáckych rusofilov, ktorí sa pohybujú medzi nami a zastrašujú nás. Pracujem 35 rokov ako sociálna pracovníčka s rodinami v kríze, s deťmi v oblasti sociálno-právnej ochrany a kurately a na každom proteste by som vedela uviesť vaše konkrétne zlyhania v sociálnej politike. Dnes však považujem za dôležitejšie poďakovať organizátorom protestov na Slovensku. Vďaka vám sa necítim bezmocná a cítim sa spojená s vami všetkými, ktorých sa protestov zúčastňujete. Svietime ako majáky do tmy Slovenska. Nedajme sa odradiť, aj keby nás tu na námestí v Šaci, v bašte mečiarizmu a smeračizmu stálo 5. Má to význam. Aj maják je na pobreží len jeden a napriek tomu dáva svetlo všetkým. Pred 7 rokmi v Čadci protesty ani neboli, preto si vážim, že zadarmo svoj voľný čas dávate Kisuciam a Slovensku a počula som, že aj peniaze.
Keď tu stávam s manželom medzi vami a počujem skvelých rečníkov a rečničky z tohto pódia, cítim hrdosť, múdrosť, vecnosť naprieč vekovým kategóriám, od mladej stážistky v diplomácii po príhovory pani Kováčovej, ktorá sa už môže vo svojom veku zdravotne chrániť pred stresom z vystúpenia na tribúnach. Ale napriek tomu tu vystúpila dvakrát. Prosím, zatlieskajme jej. Ďakujeme. Rada spoznávam cez tieto prejavy odvážnych Kysučanov, ktorí boli doteraz pre mňa neznámi. Ďakujem vám za to, že ste občiansky statoční. Ďakujem vám za to, že nemlčíte, keď na Kysuciach treba hlasno kričať. Pripomínate mi Antona Srholca. Viete, kto je Anton Srholec? Tak to je skvelé, lebo ja nevidím, som chcela povedať, že dajte hore ruky, ale vôbec na vás nevidím, keďže tu je to svetlo. Tak ma teší, že ho poznáte. Tiež nemlčal, keď bolo treba hlasno kričať. A mlčal, keď iní revali. Chcem nás dnes cez jeho odkaz života, knihy a dokumenty povzbudiť, aby sme si nedali zobrať slobodu autoritárskymi politikmi a boli jednotní. Don Antonio, politický väzeň, kňaz, publicista a spisovateľ, milovník slovenského národa, mal jasno už v roku 2015, keď nám tu v tomto kultúrnom dome za účasti 7 ľudí, kde som teda bola jedna z nich aj ja, bol premietnutý dokument režisérky Aleny Čermákovej s názvom Anton Srholec a on nám v tom dokumente robil maják a svietil, trúbil, blikal, ale my sme nepočuli, nevideli, popierali, zľahčovali, unikali a teraz narazili. Pustíme vám dôkaz. Poprosím organizátorov o krátky zostrih, ktorý sme spolu pre vás s Jozefom Štustekom a týmto skvelým Marekom vybrali. A pomocou falošnej ideológie a ateizmu, ktoré nám všade vnúcovali, chceli udržať poriadok vo svete, nebolo to možné. Nepokradneš. Chvála Bohu, my už vieme, ako mu urobiť škrt cez rozpočet. To je podobne, ako platia tisíce ľudí, ktorí mali iný názor, povedali to verejne pánom alebo mocným a tým sa to nepáčilo, tak je zlikvidovali. To je môj prípad nielen za komunistov, ale aj môj prípad v cirkvi, ktorej som verným človekom, ja jej chcem byť verný a nič iné nemám ako tento domov, ale chcem byť aj kritický, keď je niečo nesprávne, nečestné, nedobré, tak ja to poviem, alebo aspoň sa od toho dištancujem. Som dieťa tohto národa a jeho produkt, jeho žiak. A tak sa modlím, aby dobrotivý Boh žehnal a ochraňoval tento národ, ktorý musí výjsť z tmy na svetlo. Ja som presvedčený, že aj keď my tu nebudeme, Boh vždycky pošle slovenskému národu ľudí, ktorí ho povedú, ktorí pri ňom budú stáť a bude oveľa viac radosti a hĺbky a pravdy a lásky. A za toto ja prosím dobrotivého Boha. A na ďalšie 10 ročia nás čaká ešte úloha dať demokracii duchovné a morálne hodnoty. To je namáhavý proces a vyžaduje to ešte veľa práce, ale ak to neurobíme z lásky, budeme to musieť robiť z núdze. Ďakujem. Slová Antona Srholca sú o nás, ktorí si nechceme dať zobrať slobodu. Citujem z jeho knihy Ako čerstvý chlieb. Ja som vždy mal odvahu dištancovať sa od lží a v našich radoch neschvaľovať a nepožehnávať vrchnosti, o ktorej jasne viem, že prešľapuje v slepej uličke. Bez koncepcie volá po jednote. Ak sa zrúti celý tento systém, chorý od základov, ja už dnes vychovávam ľudí k slobode a zodpovednosti.
Som tzv. Husakové dieťa a naše ročníky žili totalitu. Živo si pamätám svoju úzkosť, neviem, či viete niekto, čo bolo 10. novembra 1982. Kto je tu taký dobrý? Vykriknite. Presne tak. Mala som vtedy 9 rokov a stratila som za pár hodín v škole pocit bezpečia. Po príchode zo školy som napísala rodičom na lístok: idem spať, bojím sa vojny. V ten deň zomrel diktátor Brežnev a v škole nás učitelia vylakali tak, ako sú dnes vyľakané naše deti. Keď sa zrušil sa večerníček, nesmeli sme sa ani len usmiať, rušili sa svadby a brežnevizmus a ruská propaganda strašila Slovákov. Páni Kaliňákovci, mňa neoklamete. Brežnevizmus a diktátorstvo viem rozpoznať a nechcem ho tu. Ja verím odkazu Antona Srholca, v ktorom je sloboda, duševné a fyzické zdravie našich detí. Ako sa majú cítiť naše deti v tomto celom? Verejné dianie má vplyv na deti aj dospelých, čo potvrdzujú aj výskumy. A všetci sme zodpovední za to, čo sa deje našim deťom. Preto tu aj stojím. Správanie a konanie súčasného premiéra a vlády, aj pána prezidenta, ja považujem za prepojené nádoby so správaním našich detí. Poškodzujete mnohé generácie, nielen finančne, ale hlavne duševne. Byť rodičom, starým rodičom je aktuálne nesmierne ťažké a súcitím so všetkými povolaniami, ktoré sa venujú deťom. Deti nám kládú oprávnené otázky o násilí v politike, o médiách, o násilí v škole, o vojne, klimatickej kríze, politickej situácii v našej krajine, v Európe, vo svete. Ako im odpovedať? Ako vytvárať deťom pocit bezpečia na Slovensku, keď sama vláda produkuje nebezpečenstvo? Vy, ktorí ste v kontakte s deťmi, prosím, odporúčam vám, vypočujte si podcast Ľudskosť 186, kde nás odborníčka na krízové situácie, psychoterapeutka, moja kolegyňa, doktorka Mária Anialajová všetkých vzdeláva a je kotvou v tejto tme. Chcem, aby z tejto tribúny pár kilometrov od českých hraníc zaznel i pozdrav pre našich súrodencov do Českej republiky. Ďakujem, že o nás máte starosť a prejavujete nám súcit a podporu, napomínate nás. Máme sa o koho oprieť a dávate nám, Slovákom, spätnú väzbu, ktorá je nám svetlom. Česi a Slováci sú pre mňa národy, ktoré sú vzťahovo a rodinne prepojené. Dokážeme sa rešpektovať, dokázali sme sa rozísť v miery a žijeme v jednote. Teraz sme spolu Európa. Napriek tomu, že sa dnes naši politici správajú sa nemiestne, žijeme spolu v jednote aj naďalej. Žijeme odkazom Antona Srholca, v ňom máme nádej, nedajme si ju zobrať. Na záver vyzývam aj opozíciu, dajte nabok svoje egá, osobné záujmy a buďte jednotní. Reagujte rozumne aj na nerozumné zaobchádzanie a pracujte pre občanov a nie pre škriepky. Platíme vás, politikov, političky, za to, aby ste vytvárali bezpečné a pokojné prostredie v našej krajine. Je to naše právo, ktoré, ak si dáme zobrať, tak posledný nech zhasne. Dúfam, že sa môj príhovor zmestil do časového limitu, ale mám tu ešte jeden odkaz z Nitry a z Trenčína od mojich kamarátov, ktorým som poslala môj prejav a veľmi radi chodia na Kysuce. Odkazujú, že Kysuce sú vždy priateľské, hrdé a slobodné, a prosia nás, aby také boli aj naďalej a pre naše vnúčatá, aby sme si nedali zobrať túto slobodu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem pokojný večer všetkým a celému Slovensku.
Ďakujeme pekne pani doktorke Majákovej. Príhovory uzavrie zakladateľ galérie Zuzany Vaňousovej Kronerovej v Staškove, pán Vladimír Gajdošík. Dobrý večer. Dôchodcovia tu už boli spomenutí a neviem, ako sa to stalo, ale ja som už tiež v dôchodkovom veku. A za to nemôžem. Ak za niečo čiastočne môžem, je to, čo všetko si pamätám a úplne zodpovedný som len za to, aké obrazy z toho, čo si pamätám, som pre tento večer vybral. Posledné 4 protesty som ako mnohí z vás aj slabo vidím. Posledné 4 protesty som ako mnohí z vás, ktorí ste tu dnes, stál s manželkou na tomto námestí z jedného jediného dôvodu. Chcem žiť slobodne a v slobodnej krajine. Chcem, aby tak mohli žiť moje deti, moje vnúčatá. Chcem, aby ste tak mohli žiť vy. Uvedomujem si, že to samo o sebe nestačí. Musí to chcieť rozhodujúca masa Slovákov a rozhodujúca masa Európanov. Poďme teda k jednotlivým obrazom, ktorých spoločným menovateľom sú cesty, námestia a už spomínaná sloboda. S vašim dovolením si pri nich pomôžem citátmi slávnych osobností. Obraz prvý, Staškov, august 1968. Nebol som ešte dospelý, keď som v jedno ráno vstal, rodičia hovorili o vojne. Najčastejšia veta tých dní: prišli Rusi. Chodil som sa pozerať na cestu, keď taďal prechádzali vojenské kolóny. Dovetok: otec bol v tom čase riaditeľom školy, mnohí jeho súputníci neskôr podpísali súhlas s Bratskou internacionálnou pomocou, on nie. Na riaditeľskom poste skončil, som na neho hrdý. Z oslobodenia a pomoci sa vyklula 20-ročná okupácia. Citát: človek môže byť zničený, ale nikdy porazený. Sloboda môže byť dočasne zničená, ale nikdy nebude porazená. Ernst Hemingway. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Obraz druhý, Velehrad, júl 1985. Na ten rok pripadlo 1000. výročie úmrtia svätého Metoda. S tehotnou manželkou sme kráčali pešo z Uherského Hradišťa až k bazilike na Velehrade. Niekoľkokrát nás legitimovala štátna bezpečnosť. Na noc nám ponúkla vlastné postele úplne cudzia mnohodetná rodina. Cirkevná slávnosť sa zmenila na demonštráciu za náboženskú slobodu. Prvýkrát som sa slobodne nadýchol. Prvýkrát som počul skandovať 200 000-ový dáv: vieru, vieru, slobodu, slobodu. Dovetok: kňazovi Antonovi Srovcovi, ktorý sa s mládežou na lúke v noci modlil, zobrali komunisti štátny súhlas. V decembri sa nám narodil syn, tento rok bude mať 40 rokov. Citát: keď sa človek nevzdá, Boh ho aj z najväčších hlbín vyvedie k svetu. Anton Srholec. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Obraz tretí, Bratislava, námestie SNP, november 1989.
Vycestovali sme na malom Peugeote traja kamaráti s rovnakým politickým zmýšľaním. Nasávali atmosféru nežnej, absolvovali sme stretnutia v Pálfiho paláci, neskôr na námestí SNP. V interviu pre slovenskú televíziu sme povedali, že výmena generálneho tajomníka strany nestačí, zásobili sme sa materiálom, tlačivami, letákmi a v noci cestou späť za hustého sneženia sme si slúbili, že urobíme všetko preto, aby sa aj v Čadci organizoval generálny štrajk. Dovetok. Videli sme sa opäť až na generálnom štrajku, každý bez skúseností pracoval ako najlepšie vedel. Citát: História slobody je história odporu. Woodrow Wilson. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a že bojujete za slobodu. Obraz 4. Čadca Matičné námestie, november 1989. Svoju časť práce som splnil, s obavami som sa pozeral, koľko ľudí sa zúčastní štrajku. Námestie sa zaplnilo. Nie so všetkým, čo odznelo na tribúne, som sa stotožňoval, ale mal som radosť a bol som na nás Kysučanov pyšný. Tých na tribúne i tých na námestí. Dovetok. V deň generálneho štrajku ešte platil článok 4 ústavy o vedúcej úlohe komunistickej strany. Zrušený bol až o 2 dní a rozhodnutie o nezasiahnutí ozbrojených zložiek proti demonštrantom padlo až v decembri. Citát: Naučil som sa, že odvaha nie je neprítomnosť strachu, ale prekonanie strachu. Nelson Mandela. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Obraz 5. Bratislava, námestie Slobody a námestie SNP, marec 2018. Na protesty po vražde Janka Kuciaka a Martinky Kušnírovej som cestoval 3-krát. Zaplnené námestia žiadali koniec mafie, nastolenie spravodlivosti, pád vlády, návrat uneseného štátu. Dovetok. Vláda nepadla, zachránila sa rošádou na poste premiéra. Citát: Tí, ktorí chcú rovnosť a spravodlivosť, sú vždy tí slabší. Silnejší sa pre tieto veci netrápia. Aristoteles. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Obraz 6. Žilina, Hlinkovo námestie, december 23. Stojím na protivládnom proteste znova. Demokratické strany sa po víťazstve v roku 2020 rozložili sami, premrhali ústavnú väčšinu a vydláždili opozícii cestu k víťazstvu v roku 2023. Ich návrat bol ako zo zlého sna a námestia sa ešte pred vianočnými sviatkami zaplnili protestujúcimi proti zámerom vlády kriviť trestné právo. Dovetok. Zrušili špeciálnu prokuratúru, zrušili NAKA, zmenili trestný zákon, obvinení sa stali žalobcami a tí, čo ich vyšetrovali, prenasledovanými. Citát: Skutočným demokratom je ten, kto úplne nenásilnými prostriedkami bráni svoju slobodu a v dôsledku toho aj slobodu svojej krajiny a nakoniec i celého ľudstva. Mahatma Gandhi. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Obraz 7. Čadca Matičné námestie 2025. Súčasnosť. Protestujeme už aj v Čadci. Sme tu 5. krát, vláda nepotrebuje odborníkov, svojim konaním nás vytrháva z demokratickej Európy a ekonomika Slovenska sa prepadáva na chvost členských štátov. Posledným dovedkom sú moje vlastné hodnotenia a želania. Prvé. Rusko je agresor a Ukrajina sa bráni. Želám si, aby Ukrajina dosiahla udržateľný mier a stala sa súčasťou demokratickej Európy. Druhé. Súčasná vláda zrádza záujmy Slovenska tým,
že nás ťahá do područia Ruska. Želám si, aby sme si zvolili vládu, ktorá nejakým spôsobom nespochybní naše členstvo v Európskej únii a v NATO. Tretie, Európa sa musí vyzbrojiť do takej miery a tak rýchlo, aby bola sama obrany schopná. Želám si, aby Slovensko bolo súčasťou takéhoto rozhodnutia. A na záver dovolte posledný citát. Kto si myslí, že mu slobodu vybojujú druhý, ten jej nie je hodný. Milan Rastislav Štefánik. Milí Kysučania, ďakujem, že ste tu a bojujete za slobodu. Pekný večer. Priatelia, ako vypovedal Jarod Sabadaj,
Obávam sa, že sa tu znova uvidíme aj o 2 týždne. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili. Zhromaždenie je formálne rozpustené. Prosím, rozídite sa pokojne domov. Dovidenia.